Po minulom týždni, sme si ukázali tým 10 ročia Liverpoolu, sa tentokrát presunieme do Španielska, kde zaostríme na Barcelonu. Takže kto fandí Barse, pochválke sa do komentu, hoďte like, no a ideme na to. Volám sa Vilko a vítam ťa na kanáli fotbalne Netradične TV. Behom týchto 10 rokov získala Barcelona prakticky všetko, čo sa len vyhrať dalo. Spolu s Realom Madridu môžeme označiť za najlepšie tým dekády. Kým v prospech Barsi hraje ligová súťaž, v ktorej vyhrali 7 krát titul a dve ligy majstrov, Real za silno konkuruje práve 5 titulmi v lige šampiónov. Preto je táto otázka veľmi ťažká a skúste nájsť odpoveď aj vy. Zhodneme sa, že ide o top 2 mužstva tejto dekády, o tom bez pochýb. Ako ale vyzerá najlepší tým Blaugrana z tohto obdobia? Poďme sa na to pomaly pozrieť. Brankár Andre Ter Stegen. Vybrať Ter Stegena bolo pre mňa pomerne jednoduché. Jeho hlavnou konkurenciou bola dvojica Viktor Valdés a Claudio Bravo. Valdez bol možno prvým, kto vás napadol, no úprimne, áno, bol to fakt kvalitný brankár, nemôžem povedať, že nie, no dosahoval niekedy kvality najlepšieho brankára na svete? Asi nie. V dobe, ktorú beriem do úvahy, sme tu mali Fandersára, ktorý síce končil, ale bol fakt top, top kvalitný. Bol tu Neuer, bol tu Petr Čech a na nich jednoducho nikdy nemal. Navyše v novej dekáde bol jednotkou len 4 roky, takže ani dlhovekosť nehrá rolu. Práve od odchodu Valdesa je v týme Ter Stegen, ktorý v prvých dvoch sezónach chytal prakticky len Ligu majstrov, ktorú do konca v sezóne 14-15 aj vychytal. Od sezóny 16-17 je jasnou jednotkou klubu a jednoznačne jedným z najlepších golmánov na svete. Istota vzadu, skvelá kopacia technika, spolahlivosť. Za katalánsky klub odchytal už 203 zápasov, ktorých si udržal 87 krát čisté konto. Pravý bek Dani Alves Jasná voľba na pravú stranu obrany. Jeden z najlepších pravých bekov celej futbolovej histórie prežil v Barcelone najlepšie obdobie svojej kariéry. V Barcelone bol od roku 2008. V novej dekáde tak nenájdeme nikoho lepšieho. Za konkurenciu môžeme považovať len aktuálnu dvojicu Sergi Roberto a Semedo. No ale úprimne, ani jeden z nich nedosahuje status najlepšieho beka na svete. Alves je jednoducho iný level a dokazoval to ešte v minulom roku v drese PSG, kedy dokonca nemal problém odohrať zápasy v strede poľa. Ultraofenzívny Brazílčan, ktorý dokázal ničiť ľavú stranu obrany súpera, odohral celkovo za Barcelonu 391 zápasov, v ktorých si pripísal 100 asistencií a zaznamenal aj 21 gólov. Je jasné, že väčšina z nich bola práve v tejto dekáde, ktorá sa pomaly blíži ku koncu. Na aké miesto v historickom meradle umiestnike Daniho Alvesa? Je podľa vás prvej trojke najlepších pravých bekov celej histórie? Viem, že ho veľa fanúšikov nemusí, pretože ani on nebol úplne najsympatickejším hráčom, ale berkej do úvahy fakt len herné kvality. Stoper Gerard Piqué Prvým stopérom v srdci obrany Barcelony za túto dekádu bude Gerard Piqué a asi nikto nemôže namietať. V Barcelone taktiež od roku 2008, ak nerátame účinkovanie v Lamasi a tých juniorských kategóriách a dokonca až do dnešného dňa. Ak sa povie obrana Barcelony, v súčasnosti vás napadne len toto meno. Dlhodobo si Piqué udržuje štandard veľmi kvalitného stopéra. Boli tu obdobia vynikajúce, pár momentov, kedy to nebolo ideálne, ale štandard je veľmi, ale veľmi vysoký a miesto v tomto týme je jednoducho zaslúžené. Opäť ak zoberieme celú kariéru Pikého, tak v drese Barsi má na svojom konte už 510 zápasov, v ktorých strelil 42 gólov, opäť väčšina z nich prišla na účet Pikého práve v tejto dekáde. O nejakej konkurencii nemôžeme hovoriť. Mená ako Bartra, Fairmailen, Mateu a ani nové posily v podobe Langleta či Umtityho jednoducho nemôžu pokoriť Pikého v tejto dekáde. O ďalšej dvojici konkurentov si povieme pri ďalšom mene. Stoper, Javier Mašteráno. A možno tu niekto čaká legendu Carlesa Pujola. Áno, a ja som ho tu pôvodne mal, ale zmenil som to a urobil som fakt veľmi dobre. Pujol je obrovská legenda klubu, no v tejto dekáde už neodohral do zápasov a konkurencia podobe Mašterána je jednoducho až príliš silná. Mašterano bol pôvodne defenzívny záložník, ktorého až v Barcelone prerobili na stopéra. Skvelý prehľad, kopacia technika, pozičná hra, možno nie rýchlosť a fyzické parametre, ale to im tak nevadilo. Maštera na to práve svojimi prednostňami vedel parádne vykompenzovať. Veď meria len 174 cm a to veru nie je nič typické pre stopéra. Najvyššie strge pole mal silnú konkurenciu v podobe Buskeca a tak miesto boja medzi týmito dvoma futbalistami sa vždy uprednostnilo nasagenie oboch na dva posty, čím dokázala Barcelona hru skvele kontrolovať a mať ju vo svojich rukách, čo u jeden čas Bapriam charakterizovalo a bolo to niečo, čím si futbalový svet jednoducho nevedel tak rady. Argentínsky futbalista získal z Barcelonu 2 tituly v Lige majstrov a 5 titulov v La Lige. Ako ste na tom vy? Uprednostnili by ste v týme dekády Pujola alebo Mašterána? Dajte veľké do komentu. Ľavý bek Jordi Alba Opäť ďalší futbalista, ktorý spojil s klubom prakticky celú dekádu a na jeho poste jednoducho nemá konkurenciu. Jediný hráči, ktorí boli voľbami na ľavú stranu ešte pred príchodom Albu bola dvojica Maxwell a Abidal. Od 2012 je prakticky neohrozeným na svojom poste práve Jordi Alba, ktorý je podobne ako Alves považovaný za jedného z najlepších ľavýbekov na svete. Asi jeden z najjasnejších postov, lebo tu vážne ani nemôžem uvažovať o nikom inom. Alba odohral za Blaugrana z 308 zápasov, v ktorých strelil 16 gólov a pridal 57 asistencií. Defenzívny záložník Sergio Busquets Meno, ktoré už padlo v spojení s Mašteránom. Čo si budeme hovoriť? Busquets je jednoducho absolútna svetová extra trieda a keď som robil sériu najlepšie jedenáctky histórie, už tedy som ho zaregl na druhé miesto v rebríčku najlepších defenzívnych záložníkov. Neskutočný futbalový prehľad, elegancia, rozohrávka, čítaniery a diktovanie tempa sú jednoducho prednostiami tohto španielského futbalistu. Konkurenciu som v tomto prípade absolútne neriešil, pretože to nemá ani cenu. Jediný konkurent hral tesne za ním v strede obrany a zvyšok nesiaľ Busquetsovi ani počlenky. Busquets je jednoducho najlepší defenzívny záložník možno celej futbalovej dekády. Vlastne nie, že možno, on ním aj je. No a to, že má len 31 rokov, len zvýrazňuje jeho kvality. V drese Barcelony odohral počas celej svojej kariéry už 547 zápasov, vyhral 3 tituly v Lige majstrov a 8 krát bol šampiónom Španielska. tejto dekáde patria 2 účaté trofeje a 7 titulov v Španielsku. Jednoducho extra trieda. Stredný záložník, Xavi. A s skvelými futbalistami pokračujeme naďalej, a opäť ideme do rankingu najlepších futbalistov celej futbalovej histórie. K Xavi. Opäť hráč, ktorý definuje úspešnú dekádu Barcelony a zálohu bez neho si jednoducho nevieme predstaviť. Dovolím si tvrdiť, že ani ďalšie meno vedľa neho nebude pre vás problém uhádnuť, tak skválne skúste. K Xavi hrála prakticky celú kariéru v Barse, konkrétne medzi rokmi 98 až 2015. A aj tých len 5 rokov v tejto dekáde bolo výnimočných. K Xavi bol futbalista, ktorého synonymom je slovo presná prihrávka, Tie ke si stredovej trojice jednoducho musíte milovať, či ste alebo nie ste fanúšikom Barcelony. Ako vysoko hodnotíte Xaviho v zozname najlepších stredných záložníkov? Napíšte do komentu. Ďalším stredným záložníkom bude Andres Iniesta. Asi ste to čakali a meno Andresa Iniestu pre vás nie je prekvapením. Čudoval by som sa, ak by tu niekto zvolil iné meno. Keď si tak uvedomím, tak sám neviem, či by som práve túto trojicu nezaradil komplet celú medzi najlepších záložníkov celej histórie. Nemyslím podľa jednotlivcov, ale ako celok, pretože nenapadá ma tak kompletná záloha, ktorá by spolu hrala tak dlho a na takejto úrovni. V novodobej histórii teda určite v časoch dávnejších by sme možno podobnú, minimálne dvojicu možno našli, ale či by to bola aj trojica, to asi nie. O konkurencii na poste Iniestu alebo na pozícii Kšaviho opäť nemá cenu ani hovoriť. Iniesta je zkrátka kúzelník z loptov, čarodej, na ktorého sa môžeme pozerať do nekonečna a nikdy nás to neprestane baviť. Pravé krídlo Lionel Messi Najprekvapujúcejšie meno v celej zostave, či nie? Zrandujem. Vždy keď píšem nejaké video, najlepšiu zostavu alebo rebríček, už ani nemám síl niečo písať o tomto futbalistovi. Nie, že by si to nezaslúžil, ale čo o ňom ešte nebolo povedané. Jednoducho jeden z dvoch najlepších futbalistov celej histórie, celej dekády a jednoznačne najlepší futbalista celej histórie Barcelony. Nikto nikdy nehral za Barcelonu lepšie a to za ňu hral dokonca Krajf. Slovo konkurencia pre Messiho v Barcelone ani neexistuje a tak bude asi najlepšie posunúť sa na ďalšieho futbalistu. Schválne dajte do komentu, ako by ste jedným slovom čo najlepšie charakterizovali Messiho, čo sa futbalistu týka. Som zvedavý na názory. Útočník Luis Suárez Opäť jednoduché meno, samozrejme i keď sme mohli robiť rošády s Messim a nahrodať práve argentinského kúzelníka, ale opäť platí jedna vec. Suárez je jednoducho lepší ako Pedro, Alexis Sánchez či David Villa. No a je celkom fajný, že v prvých dvoch videách týmu dekády je Suárez jednak najlepšie zostave Liverpoolu a jednak najlepšie zostave Barcelony. Samozrejme v oboch prípadoch zaslúženie, veď Suárez patrí k najlepším kanonierom týchto 10 rokov. V Barcelone odohral už 285 zápasov, v ktorých strelil 185 gólov a pridal 97 asistencií a to je jednoducho bomba a jasný dôvod, prečo je aj v najlepšej zostave Barcelony. Veď keď sa pozrieme na najlepších strelcov klubu, tak Suárez je už na 4. mieste. Na 3. Kubalu zaostáva o 9 gólov, no a na Cezara je to už trochu viac, 47 gólov. Messi je samozrejme nedosiahnutelný, ale druhá priečka by z toho v konečnom zúčtovaní aj mohla byť. Záleží od toho, dokedy bude Suárez za Barcelonu hrať. Ľavé krídlo. Neymar. Áno, Neymar je skutočne späť a obnovil známe trio MSN. Minimálne v tomto videu a v týme dekády. Opäť zaslúžená pozícia. Hráči ako Pedro, Dembele, Sanchez opäť nedosahujú kvalit Neymara v Barcelone. Neskutočný dribbling, produktivita, no a nešťastný odchod, ale to v tomto rebríčku nehrá rolu. A opäť sa pozastavím nad ofenzívnou trojicou MSN a ako hľadám a blúdim myšlienkami, nedapadá ma z fleku žiadna ofenzívna trojica, ktorá by bola lepšia. BBC? Za mňa nie, no a aktuálne je veľmi silná trojica Salah firmy no Mané, ale ani oni si netrúfnem povedať, že je lepšia ako MSN, pretože tá svojho času trhala všetky týmy, no a bol tam neskutočný Messi. Neymar odohral vo svojej kariére za Barcelonu 186 zápasov, v ktorých dal 105 gólov a pridal aj 76 asistencií a to je niečo výnimočné, či už ste alebo nie ste fanúšikmi Neymara. No a kto vie, možno bude Neymar v zostave dekády a o 10 rokov, keďže o svojej túžbe opustiť PSG stále rozpráva, síce v súvislosti s minulým rokom, no a ak ste raz nespokojní, ťažko budete zrazu šťastný tam, kde ste. Čísla Neymara za básu tak môžu ísť samozrejme hore, no pre toto video sú podstatné práve tieto štatistiky. A čo vôbec vy? Prijali by ste si Neymara späť v Barcelone? Čo by to znamenalo pre trojicu Messi, Griezmann, Suárez? Napíšte mi do komentu, či si najviac brazilský superstar želáte, alebo ste proti. Takže toto je celá najlepšia zostava Barcelony za túto dekádu. Osobne tu dokonca nevidím ani jedno kontroverzné meno, niekoho kto by tu vytrčal alebo nejako prekážal. Súhlasíte s môjim výberom? Ako by vyzerala vaša najlepšia zostava v Barcelóni v tejto dekáde? Dajte vedieť do komentára. No a rovno tam pribáľte vaše prianie, ako mám ďalší týždeň točiť súvislosti s týmom dekády. Bolo Anglicko, teraz Španielsko, tak čo, dáme Taliansko, alebo sa vrátime do Anglicka, kde je tých týmov trochu viac? Dajte vedieť. Pre sa už s vami lúčim, volám sa Vilko a hovorím ti nazdar.